Nebuď vydržte. A fakt to musí prepichnúť? Nedík sa hlavne. To je takú ako tie staré ženy, že si iba zacvakneš. Justo, menej psi slovo, máš tu všetky pičoviny. No veď ale nepolámeš. Chyť sa. Ani si tak nohy. Veď ty si iný soráľo. Čo? Dole tak do piči Píšne mu to tam roztiahnem a lobka mu to, hej? A ešte takto poriadne si pokrúť. Naťahni mu to pichni a potom... Ako? Naťahni mu ucho, prepichni to a potom fuj to vyhlou. No. Tak to dohora. Mám ju vyťahnuť a lobka to tam? No. Ale neponáhľaj sa hneď ako len... A potom Ponáhľaj sa. Ešte počujeme, najprv tú dierku musíš trošku roztiahnuť. Počúvaj, keď už bude tá diera, tak... Justo, hlavne sa teraz nepohni sa. Kiele, už mi to krváca, čo si pere. Už mu to prepichol? Hej. Ešte nie. On to aj necíti. Zle mu ideš, veď tam má nerv rovno. Ale Riť, počkaj. Tam. Vy ste kreteni, držte huby. Dobre si išiel. Bola zavadzať mi rukou. Neboj sa. Tu už? Nie. Nie. Nerob si ty, prosím ťa. No to bolí. Už ti trošku ide krev. To vážne? Tak nie. Vidíš sa, lebo to chytíš do tepny. Ticho, kľud. Debil, na mňa sa pozeraj. Kokot, keď sa mi to šmyká ako jebnuté. Houston, čo si robil dneska? Sral si? Hej? Sral si? Hej? Veď nič v pohode. Táto tu máš to tampóny. Kľudni sa. Pozri sa, pozri sa. On to tu má nejaké čierne do piči. Ko? Drhu. Justo, teraz sa nepohni. Neíď sa. Neboj sa. Nie tam. Tam, kde som mu to dával. Hej. Čo si, tu budeme mať na kokot. Pozri sa hneď. Tam, kde má tú bodku. Aha. Na kokot, tak? Ja som mu to tam nakreslila. Ja to si mu kreslila tam? Nie. Pozri. A už je prečo to má také... Veď poďme, nie zase toľko, tu na. Tu, vidíš? Ale tam má nejakú tú bodku. Počkaj. To bolo nakreslené, ale ja som to vydezinfikovala, som to utrela. Dobre, kľud. Neboj sa, Houston. Lebo to musíš brať lenie do krku. Dobre, idem na to, hej? Ukľudni sa. Ukľudni sa. Dobre, máš to tam. Ukľud. Myslím, že to bude treba ešte asi raz. Dobre, kľud, už to. Dobre, ukľudni. To neboli tak. Justo, neboli to. Nie. Neboli to tak, už je to v pohode. Dáme na Facebook. Kľud, kľud. Justo, to neboli. Dobre. Ukľudni sa. Nehyb sa, drž hubu. To sa tam ostane takto. Dobre, že to malo tie protihačiky na... Ono z toho pičí. To nebolí, prestaň. Nevidím. Ani nech... Dobre. Máš čo, ty si mu to do krku pichol skoro. Si mu to dal vedľa. Teraz sa prečo nám bude boliť, keď to tam bude pchať. Do piči. Kurva, keď... Pichni sa tam, surovo to tam musíš zajebať. Taký... To mohla byť vydezinkovať, nie? To je jedno proste. Jebeme to. Lebo to natiahni tak, ako to natiahol keď... Surovo to preráť. Zatláč, že toho musí bolieť. Veď bolí! Ukľudni sa. Ticho. To jednou dierou to vošlo a to druhou... Je to tam? Ticho, Nie, nie. ešte nie. To vážne? Najhoršie bude zapnúť to. Ty to dávaš dole, Jabu. Pozri sa, kde je tá krv. Ukáž, má malé to. Uhni. Ty si za chuj. A ty si krvavý celý, zajebaný. Dobre, daj. Chytro. Kurva, keď mu nemôžem trafiť, to bude báť. Šteluj ma odzadu, že kde idem.
Musíme dať deti. Ty mu to pcháš do bobienku. Počkej, umí. No, jedný máme. Jak zjapal. Musíme to jeblo na druhou stranu. Ale bola, on Hej, veď ho skoro do krku pichol. Vidíš sa. Ujdi. Veď ja normálne vidím, ja som si myslel, že odpadne, veď on fest viečka jebe hore. Nerob to. Budem ti musieť asi jednu znovu dieru to náušnicou. No dobre, vydrží. Nie, veď tam má jednu A takto. Nožikom. No, poriadne, sláč, poď. Samo zrastie a bude to pohodne. Dávaj, 3, 4. Vidíte, Tak ja neviem čakal, že niečo spraví. Veď lebo počkaj, hľadám. Však mu to prejeb, to Poď náušnicou. 3, 4 a ja. Nie, počkaj. Ja, veď to boli už teraz. Dali mi do niečoho. Ja to jebem, ja si nechám náušnicu. Jedni mu to tam. Jedni mu to tam. Teraz to bude kurevský bolieť. Ide ti to prepichnúť náušnicou. 3, 4. Ty koko, fuj. ja mám. Houston, nadýchni sa poriadne. Teraz. Tam meso. Však mu nájde tú druhú dieru. Houston, Ešte to není, tak my si na ešte pozrieť. Čakám. najebeme sa dneska. To je to nemocnice. Ty koko, mu sa vuku. Ty si jebol, si mu s tou náušnicou. Budeš bez ducha, chlape. On ti spravil asi novú dieru. Bude nižšie niekde. Už? Dobre, to už puklo, už to puklo. Dobre, Houston. Si privedomý? Dýchaj. Dobre. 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 Pekne! Dobre.